Čaute, decká. Viete, kto je Goofy, Mickey alebo Daisy? Ak to náhodou neviete, tak teraz nás pozorne pozerajte, pretože sa ideme rozprávať o komiksoch s Robertom Žitňanom, organizátorom Comic Salon 2005. Dobré ránko. A taktiež Martinom Plškom, tiež organizátorom. Áno. Takže, čo sú to komiksy? Vieš čo, komiksy, to je súsled obrázkov, ktoré dávajú dokopy nejaký príbeh, nejakú celú myšlienku a vychádzajú ako romány, môže mať v novinách, môže mať všade. A kedy vznikali? Komiksy vznikali už od staroveku, praveku, kde si mal na jaskyniach tie všelijaké také malby, potom v kostoloch máš všelijaký nejaký súsled obrázkov, takisto máš komiksy a v návodoch. A zásadné také je 20. storočie pre tie komiksy, kde sa to začalo objavovať v novinách, ako stripy, také súsled, krátke obrázky, potom to prerastlo na jednu stránku, až nakoniec vznikli celé romány. A kde vznikali? Martin? No, história komiksu viac menej začína to v Európe, keď sa to vyvinulo z tej karikatúry a stripov, ale komiks ako taký samostatný žáner má svoje také hlavné korene v Amerike. O čom sú tie príbehy najčastejšie? Žánrov je veľa. Najznámejší sú superhrdinovia, detské komiksy, dobrodružné, sci-fi príbehy, fantasy, je tam všetko, didaktické príbehy do školy, politika, celá tá široká škala, tak ako máš v literatúre alebo vo filme napríklad. V zásade je o to, že ľudia poznajú tie najhlavnejšie veci Spidermana, Supermana, prípadne čo týka japonských komiksov, Pokémonov, ale ono je toho strašne veľa. Toto je všetko okrajová téma. 80% všetkých komiksov zaberajú všetky tie žánre, ako sú komédie, nejaké napínavé dobrodružstva, sci-fi, fantasy. Je ich strašne veľa, zaberajú celý žáner, všetky žánre, čo existujú. Napríklad aj tunak pozerám všelijaké takéto komiksy, čo som ešte ani vôbec nevidel. Môžem ukázať. No, napríklad tento je o čom? The Darkness, to patrí k tomu hlavnému prúdu, viac menej pod superhrdinou, ale aj k tomu drsnejšiemu žánru. A je to o takom hrdinovi, ktorý v deň svojich 18 narodenín objaví, že má také zvláštne schopnosti a no, myslím, že to stačí k tomu. Alebo ešte tunak máme určite najznámejší komiks Spidermana. Spiderman. Je to komiks, ktorý vychádza od 62. roku. Asi jeden z tej na hlavnej trojice najhlavnejších superhrdinov amerických. Spiderman, Batman, Superman. Spiderman si získal čitateľov hlavne tým, že nie je už iba o superhrdinovi, ktorý má super schopnosti a super nepriateľov, ale dôležité bolo to, že má aj tie svoje vlastné bežné problémy a tým sa dokážu tí čitatelia s ním stotožniť, že zažíva okrem tých super vecí aj tie bežné, normálne. Máme na Slovensku aj slovenské komiksy? V súčasnosti nie. Vychádzali svojho času niektoré časopisy ako Bublinky. Najväčší ten boom bol začiatkom 90. rokov po revolúcii. Ale v súčasnosti nič nevychádza. Môže nejaký underground. Tam máme taký príklad, ten fialový komiks. No, ale rozbieha sa to, pretože v oktobri by sme radi niečo vydali slovenské. Takže v súčasnosti slovenský komiks neexistuje. Asi tak. A o čom boli v podstate tie príbehy slovenské? Pretože môžu byť aj rozdielne od iných. Jasné, no taká tá najväčšia klasika boli, že science fiction fantasy, tie také detské mestečko pod Lopuchom, Kamko a Kamka vychádzali a podobne. A potom vychádzali aj tie slovenské reprinty verzie Spidermana, Conana, detektívne Rip Corby a podobne. Aké komiksy sú najdostupnejšie? No, paradoxne sú najdostupnejšie tie pre tých mladších divákov. To sú Káček Donald, Mickey Mouse, takže také tie pre mladších. Z akých krajín pochádzajú komiksy? No, komiksy pochádzajú v podstate z celého sveta. Máš v Japonsku, kde sa to volá manga, v Amerike je to komiks. Takisto aj v Európe, európsky komiks máš vo Francúzsku, Španielsku, Chorvátsku, v Čechách, na Slovensku. Všade možne. Aké sú rozdiely napríklad medzi americkými a medzi japonskými komiksami? No, tých rozdielov je niekoľko. Ako som spomínal, v Japonsku sa to volá manga a k tomu sa ešte viaže jeden názov anime. To je názov pre japonské animované filmy.
tam patrí aj Pokémon, ale patrí tam plno iných filmov, ako som spomínal, a komiksov. Rozdiel je v tom, že Japonci, na rozdiel od Američan, ktorí sa hlavne zaoberajú tými superhrdinami, zaoberajú takými bežnými hrdinami z bežného života, a tie komiksy sú také štýlom kresby dynamickejšie. Proste strašne tam vidíš, že máš bežnú postavu, ktorá je nakreslená, ale má tam extrém, má špicaté vlasy, má ich rôzne farebné, pohybuje sa svetelnou rýchlosťou po tých stránkach toho komiksu, kým tí Američania majú tam rýchlejšie pohyby, ale nie je to také drastické. Proste keď pozeráš japonské komiksy, tak máš taký pocit, že je to film. Máš tam také kvalitné kamerové zábery, ktoré sú také štýlové. Je to dynamickejšie. Ale pozeral som napríklad, ste mi ešte ukazovali, že tá manga sa